Dobrý deň. Vítam vás na prezentácii klastra 6 v rámci programu Horizont Európa, ktorý je zameraný na potraviny, biohospodárstvo, prírodné zdroje, poľnohospodárstvo a životné prostredie. Volám sa Natáša Hurtová a pôsobím ako národný kontaktný bod v Národnej kancelárii pre Horizont. Dnešnú prezentáciu budem mať zameranú na veľmi taký stručný prehľad tém, ktoré sú obsahom víziev na rok 2026 v súlade s pracovným programom na roky 2026 a 2027. Len pre pripomenutie, klaster 6 je posledným z tematických klastrov v rámci druhého piliera programu Horizont so štruktúrou 7 destinácií, to znamená oblasti, do ktorých smeruje intervencia v rámci klastra. Sú to destinácie biodiverzita, ekosystémové služby, spravodlivé, zdravé a ekologické potravinové systémy, odvetvia obehového hospodárstva, biohospodárstva, čisté životné prostredie a nulové znečistenie, pôda, oceány a voda pre opatrenia v oblasti klímy, odolné, inkluzívne a zdravé, ekologické, pobrežné a mestské komunity, inovatívne riadenie, environmentálne pozorovanie a digitálne riešenia na podporu zelenej dohody. Je dôležité si toto rozdelenie uvedomiť, pretože témy, ktoré sú postavené v rámci vízie, sa zameriavajú presne na tieto oblasti. V rámci roku 2026 v klastri 6 je teda zverejnených 7 víziev v obidvoch formách, aj čo sa týka single stage, čiže podávania úplných návrhov, kde je na prípravu žiadosti v podstate otvorené obdobie zhruba 3 mesiacov, definované presne dátumami. Výzvu 2 a 3, ktoré som síce nepomenovala, ale uviedla som teda skratky destinácií, ktoré sa bežne používajú pre identifikáciu víziev aj tém, a takisto dátumy otvorenia a zatvorenia výzvy, ktoré sú platné pre výzvu a všetky témy v rámci výzvy. Z tohto prehľadu vidno, že v súčasnosti sú už otvorené výzvy 2 a 3. Dátum otvorenia bol 14.1. a dátum uzávierky je 14. a 15.4. Výzva, ktorá je označená číslom A1, bude otvorená 17.4. s uzávierkou 17.9. a posledná výzva 4. v rámci single stage bude otvorená v auguste, koniec augusta 25. až do uzávierky 26.11. Do tohto časového harmonogramu vstupujú 3 výzvy two stage, čiže dvojfázové. Tie sa všetky otvárajú 12.2., majú mierne odlišný dátum uzávierky aj prvého kola, aj druhého kola, ale v každom prípade ide o mesiace apríl a september tohto roku. Dvojfázové výzvy viete už z predchádzajúcich období, že v prvej fáze sa predkladá taký stručný návrh, predkladá ho vlastne koordinátor a vyzvané týmy, vyzvané návrhy budú predložené potom opätovne s tým, že sa žiadosť dopracuje do tej úplnej podoby v plnom rozsahu. To, že je projekt vyzvaný, alebo teda návrh vyzvaný na predloženie v plnom rozsahu, ešte nezakladá tú istotu, že nakoniec bude úspešný. Je to v podstate procedurálna záležitosť. Poďme teraz bez meškania k prvej výzve jednofázovej, ktorá bude otvorená 17.4. s uzávierkou 17. septembra. Je tu súbor 20 tém z oblasti zameraných na biodiverzitu, biohospodárstvo a životné prostredie. Pokúsim sa niečo málo k tým témam. Hmyz zohráva zásadnú úlohu vo fungovaní ekosystémov nad rámec opeľovania, vrátane vkladu organickej hmoty, kolobehu živín, tvorby pôdy. Napriek širokému využitiu v medicíne, farmácii, forenzných vedách, biotechnológiách však dochádza k dramatickému úbytku hmyzu a preto sa očakáva, že návrhy prispejú k vývoju integrovaných prístupov na hodnotenie stavu hmyzu, dlhodobý monitoring a testovanie účinných stratégií na ochranu a obnovu biosystémov, ktoré sú priateľské, priaznivé pre hmyz.
Pokiaľ ide o pitnú vodu, približne 2/3 zabezpečujú podzemné vody. Pretože normy založené na ochrane povrchových vôd nemusia byť dostatočné pre podzemné vodné ekosystémy. Návrhy by mali posilniť poznanie biodiverzity, funkcií a reakcií podzemných vôd prostredníctvom harmonizovaných metód a nových prístupov monitoringu, tak aby podporili efektívnu ochranu a dobré využívanie. Návrhy by mali rozšíriť mapovanie a monitoring. Chránené územia ako kľúčový nástroj ochrany biodiverzity ovplyvňujú priame aj nepriame faktory úbytku. Toto si vyžaduje zlepšiť poznanie kumulatívnych vplyvov týchto faktorov a predvídateľnosť ďalšieho vývoja chránených biotopov a druhov. Je preto potrebné podporiť vývoj adaptívnych prístupov, inovatívne postupy manažmentu, monitoring a prepojenie výskumu s politikami a potrebami správcov území. Posilňovanie vývoja integrovaných scenárov, prediktívnych modelov a porovnávacích modelových prístupov vyžaduje, aby návrhy využívali dlhodobé monitorovacie údaje, prepájali systémy, testovali odolnosť, podporovali modelovanie, ktoré umožní strategické plánovanie a tvorbu politík. Z oblasti obehového hospodárstva tieto pokrývajú plastové obaly na potraviny, ktoré sú dosť veľkým problémom, hlavne vtedy, keď sa používajú viacvrstvové flexibilné fólie, ktoré sú ťažko recyklovateľné a málo sa vracajú späť do obehu. Návrhy by preto mali urýchliť prechod k lepšie navrhnutým recyklovateľným obalom a demonštrovať účinné kombinácie fyzických a digitálnych technológií. Ďalšia téma sa týka textilu. Textilné výrobky sú významnou záťažou z hľadiska spotreby surovín, vody, emisií, ale aj znečistenia mikroplastami. Koncová fáza je dosť slabým miestom tejto výroby, preto by návrhy mali pomôcť zlepšiť riadenie práve tejto poslednej fázy, najmä zložitých vlákien, zmesí materiálov s dôrazom na kvalitu, netoxicitu, no a samozrejme preukázateľné uplatnenie v priemyselných podmienkach. Ďalšou témou je elektronika, kde rastúca spotreba elektroniky a závislosť od dovozu zvyšuje potrebu efektívneho zhodnocovania odpadov. Návrhy by mali rozvíjať škálovateľné a ekonomicky životaschopné procesy zberu, triedenia a recyklácie materiálov, zabezpečiť kvalitu a bezpečnosť recyklovaných surovín a posilniť konkurencieschopnosť. Potom je tu téma, ktorá podporuje implementáciu iniciatívy Circular Cities and Regions s cieľom urýchliť miestne a regionálne riešenia s tým, že projekty by mali prispieť k rozvoju systémových prístupov a k opätovnému používaniu či opravám textilu so zapojením jednak samospráv, jednak podnikov, ale aj občanov. Keď budeme hovoriť o biomase, je to obmedzený, ale zároveň strategický zdroj, preto návrhy by mali zlepšiť poznanie tokov biomasy prostredníctvom inovatívnych monitorovacích a digitálnych nástrojov, identifikovať udržateľné nedostatočne využívané zdroje a vytvoriť scenáre pre riešenia ukotvené v biohospodárstve. Prostredníctvom návrhov by sa malo, alebo teda očakáva sa, že sa podporí zavádzanie biohospodárstva prostredníctvom zriadenia Európskeho centra podpory biohospodárskej politiky. A teda tu je potrebné ponúknuť inovatívne nástroje na hodnotenie pokroku, kvality realizácie politík, podporiť osvedčené postupy, rozvoj kapacít naprieč reťazcami a regiónmi s ohľadom na miestne potreby.
Rozvoj biotechnológií a biovýroby je ďalšia téma podporená v oblasti obehového hospodárstva, pričom návrhy je potrebné zamerať na rozvoj perspektívnych biobased technológií s dôrazom na prepojenie s digitálnymi nástrojmi, validáciu, preukázanie udržateľnosti a bezpečnosti riešení. Téma podpory rozvoja biobased sektorov uplatňovaním princípov ekodizajnu vyžaduje návrhy zamerané na identifikáciu medzier v štandardizácii a prednormatívny výskum. Rastúci význam biohospodárstva a prírodných trhov otvára poľnohospodárom nové príležitosti na diversifikáciu a takisto výzvu zachovať potravinovú bezpečnosť a udržateľné využívanie aj pôdy, aj biomasy. Preto bude potrebné, aby projekty analyzovali, ako je možné trhové nástroje založené na prírodnom kapitáli spravodlivo zamerať na odmeňovanie farmárov za environmentálne služby bez toho, aby bola obmedzená produkcia potravín. Rozvoj biobased inovácií a biovýroby očakáva, že projekty budú vyvíjať produkty a služby s prínosom a že budú prepojené s digitálnymi technológiami a skúmať nové modely obehových systémov. Prechod európskeho priemyslu na konkurencieschopné a udržateľné modely vyžaduje rozvoj biobased riešení. V oblasti modrej biotechnológie je veľký potenciál, avšak zatiaľ ešte nevyužitý, alebo nie plne využitý, preto projekty by mali rozvíjať inovatívne produkty založené na biotechnológiách a digitálnych nástrojoch. Oblasť, alebo teda destinácia nulového znečistenia čistého životného prostredia je zastúpená v tejto výzve tromi témami, kde by projekty v rámci prechodu mali rozvíjať inovatívne modré biobased produkty založené na biotechnológiách a digitálnych nástrojoch. V prvej téme, pokiaľ ide o Ukrajinu, ozbrojené konflikty spôsobujú vážne poškodenie životného prostredia, vrátane znečistenia pôdy, vody, ovzdušia a teda aj s takými dopadmi, ktoré zatiaľ ešte nepoznáme. Preto by mali projekty ako podporiť poznanie kontamináciu v dôsledku vojny, v tomto prípade na Ukrajine, a rozvíjať také riešenia na dekontamináciu a obnovu, ktoré sa týkajú poškodených území. Vývoj techník riadeného doplňovania vodných zdrojov vo vidieckom prostredí by mohlo pomôcť lepšie vyrovnať ponuku a dopyt po vode a znížiť environmentálnu záťaž. Projekty by mali potom riešenia prispôsobiť rôznym poľnohospodárskym podmienkam, hodnotiť ich dopady a rozvinúť životaschopné modely, ktoré budú podporené praktickým zavádzaním farmármi aj správcami krajiny. Teraz stručne k tým dvom výzvam, ktoré sú už otvorené od 14. januára do 14.4. Je to teda druhá výzva. Keďže bol zverejnený pracovný program, verím, že sa vám podarilo navnímať témy a tak, aby ste ich dokázali zosúladiť vo svojom návrhu s textom zverejneným. Z oblasti Farm to Fork je 7 výziev zahrnutých do tejto výzvy. Ide o inovatívne fitosanitárne ošetrenia, kde je cieľom vyvinúť nové dostupné ošetrenia po zbere, ktoré by zabránili šíreniu škodcov prostredníctvom dovozu dreva a ovocia. Projekty majú otestovať v praxi nové postupy, zhodnotiť bezpečnosť pre ľudí aj prostredie a pripraviť návody tak, aby sa dali jednoducho používať v praxi. Ďalšia téma sa týka pesticídovej rezistencie. Poľnohospodárstvo a lesníctvo čoraz viac zápasia so škodcami, ktorí si vytvárajú odolnosť voči pesticídom. Zároveň ubúda dostupných účinných látok, problém zhoršuje klimatická zmena. Projekty teda majú kombinovať nové moderné technológie a ekologické postupy, obmedzovať závislosť od chémie a posilniť odolnosť poľnohospodárskych aj lesných systémov pri ochrane biodiverzity.
Plodiny bohaté na bielkoviny môžu posilniť udržateľnosť, no zatiaľ sa využívajú v celku málo. Cieľom tejto témy je pomôcť farmárom pestovať viac lokálnych proteínových plodín tým, že sa vyvinú vhodnejšie odrody, šetrné spôsoby ochrany rastlín. Majú preto v návrhoch preukázať, že tieto plodiny sa oplatia ekonomicky, že podporujú obehové hospodárstvo a prinášajú nové príležitosti pre farmy aj pre vidiek ako celok. Ovocné a orechové dreviny sú dôležité pre výživu, klímu aj biodiverzitu, ale veľmi náročné z časového hľadiska na šľachtenie. Projekty majú vytvárať a testovať nové metódy a digitálne nástroje, overovať ich v praxi, pripraviť jednoduché prístupy tak, aby ich šľachtitelia dokázali reálne používať. Rozmanitejšie a obehové spôsoby chovu hospodárskych zvierat môžu znížiť dopady na klímu, biodiverzitu a zlepšiť tiež stabilitu príjmov. Projekty majú ukázať, čo funguje v rôznych regiónoch, podporiť spoluprácu vidieka a pomôcť farmám stať sa odolnejšími a ekonomicky životaschopnejšími. Pokiaľ ide o systém ochrany rastlín, cieľom je spájať výskum, inovácie a prax tak, aby nové riešenia vznikali spolu s tými, ktorí ich budú používať, a vytvoriť systém ochrany plodín, ktorý je nielen účinný, ale aj šetrný a ktorý funguje naprieč štátmi celej Európy. Tých tém je pomerne veľa. Nevadí. Nástroje pre udržateľný manažment kľúčových migračných druhov rýb. Je dlhodobá ochrana migračných druhov rýb vyžaduje koordinovaný prístup, ktorý prepája výskum, manažment politiky a miestne poznatky napriek nielen regiónmi, ale aj krajinami, a taký, ktorý umožňuje spoločné hodnotenie tlakov, rizik, prínosov pre spoločnosť aj prírodu, a to je obsahom tejto témy číslo 8. Dve témy sa nám týkajú stravovania, jednak v rámci prevencie kardiovaskulárnych ochorení, kde ide o to, že potrebujeme lepšie pochopiť vzťahy medzi stravou, mikrobiómom a kardiovaskulárnym rizikom. Navrhované aktivity by mali spájať výskum, digitálne technológie a zdravotnú prax s cieľom používať riešenia, ktoré podporia prevenciu. Pokiaľ ide o problém stravovania spojený s rizikom zdravotného stavu a iných rizikových faktorov u starnúcej populácie, je nám jasné, že stravovanie zohráva veľmi dôležitú úlohu. Navrhované projekty by mali teda pomôcť lepšie porozumieť rozmanitým potrebám starnúcej populácie a podporiť členské štáty pri zavádzaní cenovo dostupných a výživovo vhodných stravovacích odporúčaní. Už bolo načrtnuté, že mikrobiomy zohrávajú veľmi dôležitú úlohu vo fungovaní potravinových systémov. Tiež potenciál nie je zatiaľ dostatočne využitý. Vyžaduje to teda systémový prístup s tým, že navrhované aktivity by mali podporiť integrovaný výskum mikrobiómov, rozvoj a využívanie pokračujúcich dátových a digitálnych nástrojov a lepšie prepájanie existujúcich zdrojov. A ešte jedna téma k mikrobiómu, ktorá hovorí o tom, že výskum sa čoraz viacej opiera o prístup v duchu jedno zdravie, ale stále je roztrieštený a často naráža na regulačné bariéry. Navrhované aktivity by mali vytvoriť centrálny koordinačný úzol, ktorý bude mapovať a prepájať prebiehajúci výskum, sledovať dopady na zdravie, životné prostredie, ale aj hospodárstvo a pomáhať usmerňovať strategické smerovanie v oblasti mikrobiómov. K rastlinným škodcom, tu by mali navrhované aktivity podporiť agroekologické prístupy k integrovanej ochrane rastlín, tak aby bolo možné znížiť straty úrody a zároveň posilniť odolnosť afrických poľnohospodárskych systémov voči klimatickým zmenám a ochranu biodiverzity. To je téma, ktorá vyplynula z navrhovanej medzinárodnej spolupráce medzi Európskou a Africkou úniou.
Takisto do tejto časti patrí zelená transformácia, podpora inovatívnych startupov a malých a stredných podnikov, ktorá bude kľúčová pre rozvoj potravinových systémov v Afrike aj Európe. Navrhované aktivity by mali vytvoriť prostredie pre mentoring, rozvoj a rozširovanie inovatívnych podnikateľských riešení, vrátanie sociálnych inovácií. V téme je zvlášť zdôraznené zapojenie žien, mladých podnikateľov a diaspóry. Zároveň teda by tieto návrhy mali prispieť k produkcii zdravých, bezpečných potravín. Destinácie, klíma a komunity. Poľnohospodárstvo a lesníctvo pociťujú klimatickú zmenu veľmi intenzívne a zároveň teda zohrávajú rozhodujúcu úlohu pri zmierňovaní dopadov tejto zmeny a pri adaptácii na ňu. Preto navrhované aktivity by mali priniesť pohľad na účinnosť a súlad politik, identifikovať kľúčové páky na zlepšenie celkových výsledkov a podporiť nastavenie politik v meniacej sa klíme. Pokiaľ ide o vodárenskú a kanalizačnú infraštruktúru v Európe, táto je v dôsledku nedostatočných investícií hodne zanedbaná, vplyvajú na to aj klimatické zmeny, nové typy znečistenia. No a navrhované aktivity by mali podporiť vývoj a testovanie modulárnych, prírode blízkych a digitálnych riešení. V oblasti destinácie communities, posilnenie konkurencie schopnosti je pre mnohé vidiecké oblasti veľmi dôležité, avšak brzdia ho pretrvávajúce sociálne aj trhové zlyhania. Napriek tomu má vidiek výrazný potenciál. Navrhované aktivity by mali teda pomôcť lepšie pochopiť súvisiace faktory s dôrazom na rozvoj zručností a prístup k službám. Tretia výzva, opäť otvorená 14.1. s plánovaným dátumom uzavierky 15.4. Táto je zameraná na destináciu inovatívneho riadenia, je pomerne rozsiahla, teda čo sa týka počtu tém, 10 tém z oblasti inovatívnej správy, pozorovaní životného prostredia a digitálnych riešení. Partnerstvo pre klimaticky neutrálne, udržateľné a produktívne modré hospodárstvo je predmetom prvej témy. Jeho cieľom je podporiť pokračovanie, rozšírenie existujúcich aktivít partnerstva v súlade s jeho dlhodobou politikou. Sociálna udržateľnosť poľnohospodárstva zostáva v mnohých politikách nedostatočne zachytená. Rozdiely sú v dostupných údajoch, indikátoroch, rámcoch hodnotenia. Preto navrhované aktivity by mali pomôcť lepšie pochopiť sociálne aspekty poľnohospodárstva, zlepšiť dostupnosť a prepojenosť relevantných údajov a rozvinúť nové prístupy a nástroje na hodnotenie sociálnej výkonnosti. Pokiaľ ide o oceánske vedy, tieto zaznamenali veľký rozvoj. Návrhy, ktoré zahŕňa téma, by mali prispieť ku globálnym iniciatívam, podporiť rozvoj kapacít a výmenu dát a vedomostí a zároveň nadväzovať na priority vrátane misie Obnovme naše oceány a vody. Spoľahlivé monitorovanie skleníkových plynov je pre podporu klimatických opatrení veľmi dôležité. Navrhované aktivity v rámci témy by mali posilniť príspevok k týmto globálnym snahám s cieľom podporiť informácie o emisiách skleníkových plynov naprieč mierkami, ktoré budú využité pre politiky, medzinárodnú spoluprácu aj dlhodobé služby. Pokiaľ ide o inkubátor služieb a podnikania pre vývoj geopriestorových otvorených riešení, navrhované aktivity majú podporiť cielenú podporu, prepojiť technickú excelentnosť s podnikateľskými modelmi a podporiť
európsku softvérovú suverenitu. Pozorovanie Zeme zostáva takisto veľmi dôležitou úlohou pri podpore environmentálnych a klimatických politík, s tým, že navrhované aktivity by mali posilniť prepojenie výskumu s politickými potrebami s cieľom lepšie využívať vedecké poznatky a služby Copernicus na podporu rozhodovania, zjednodušenia reportingu a rozvoj inovatívnych riešení. Rozhodnutia spotrebiteľov a profesionálov v gastronomii pri nákupe, príprave, uchovávaní potravín významne ovplyvňujú zdravie, produktivitu a udržateľnosť potravinových systémov. Riešenia, ktoré sa očakávajú, sú tie, ktoré sú založené na umelej inteligencii a môžu podporiť rozhodnutia. Ovšem ich širšie využitie si vyžaduje dôveru, kvalitné dáta a zapojenie koncových používateľov. Cieľom je prispieť k zdravšiemu stravovaniu, nižším dopadom na životné prostredie a efektívnejším potravinovým postupom. Poľnohospodárstvo, lesníctvo a vidiecké oblasti čelia takým výzvam, ktoré vyžadujú lepší a rýchlejší prenos praktických poznatkov z výskumu aj z terénu. Tematické znalostné huby by preto mali premieňať existujúce vedomosti na ľahko dostupné a použiteľné formáty pre poradcov a koncových používateľov a samozrejme posilňovať spoluprácu v rámci systému AKIS. Demonštrácie na farmách sú takisto veľmi dôležitým nástrojom na urýchlenie zavádzania inovácií v poľnohospodárstve, pretože umožňujú testovanie a hodnotenie nových riešení v reálnych podmienkach, čo zároveň podporuje vzájomné učenie sa medzi farmármi. Je to prístup, ktorý vedie k posilneniu zručnosti. Návrhy projektov by sa mali zamerať buď na oblasť systémov rastlinnej výroby, alebo na oblasť živočíšnu alebo zmiešanú a mali by tak prispieť k výberu, testovaniu, validácii, širokému šíreniu škálovateľných inovatívnych postupov. Štvrtá výzva, kde sa predkladá úplný návrh, je plánovaná na obdobie 25. augusta až 26. novembra tohoto roku. Predkladá sa úplný návrh projektu, pričom táto výzva je vlastne zameraná na ďalšie aktivity pre Európske partnerstvo pre údaje z oblasti poľnohospodárstva. Je to teda logicky podpora pokračovania Európskeho partnerstva Agdata, ktoré nadväzuje už na prebiehajúce aktivity a projekty by mali rozšíriť spoluprácu napriek členskými štátmi aj pridruženými krajinami s dôrazom na synergie, škálovanie výsledkov a prepojenie s národnými programami a podporu hodnotového využívania dát v poľnohospodárstve. Teraz veľmi stručne k tým dvojfázovým výzvam. Prvá je, teda všetky tri sú plánované tak, aby boli otvorené 12.2.2026. Takýmto dátumom ich nájdete aj na portáli. S tým, že uzávierky sa maličko líšia. V tomto prípade uzávierka prvej fázy je 16. apríla, uzávierka druhej fázy 23. septembra. V rámci prvej dvojfázovej výzvy sú zaradené témy z oblasti biodiverzity, obehového hospodárstva, čistého životného prostredia a nulového znečistenia. Témy sú zamerané na živé laboratória ako silný nástroj podpory obnovy prírody a adaptácie na zmenu klímy prostredníctvom spolutvorby riešení v reálnych podmienkach. Dôraz sa kladie na zapojenie aktérov, hodnotenie účinnosti opatrení, dlhodobý monitoring, životaschopné obchodné modely a prenositeľnosť riešení s cieľom posilniť spoločenskú aj ekologickú odolnosť. Uvoľnenie potenciálu občianskych aktivít na ochranu a obnovu prírody. Projekty budú vytvárať praktické nástroje a riešenia použiteľné v malom meradle, budú podporovať inkluzívne zapojenie rôznych skupín obyvateľstva a hodnotiť prínos občianskych iniciatív k dosahovaniu cieľov biodiverzity
vrátane sociálnych stimulov motivujúcich dlhodobú angažovanosť. Pokiaľ ide o zavádzanie a rozširovanie riešení založených na prírode a podložených dôkazmi s cieľom dosiahnuť hospodárstvo pozitívne voči prírode a odolné voči zmene klímy, má podporiť riešenia, ktoré pomôžu chrániť biodiverzitu, vodu a zároveň prinesú dlhodobé ekonomické aj spoločenské prínosy, budú prepájať vedcov, verejnú správu, prax, testovať riešenia v reálnych podmienkach s dôrazom na dlhodobú udržateľnosť a zvládanie rizik. Zavádzanie obehových systémových riešení prostredníctvom živých laboratórií má za cieľ pomôcť mestám a regiónom prejsť na obehové hospodárstvo v praxi. Dôraz sa bude klásť na rozširovanie už overených nápadov, znižovanie odpadu a spotreby zdrojov, ochranu prírody a zdieľanie skúseností tak, aby sa dali úspešne preniesť aj do ďalších miest a regiónov v Európe. Využitie iniciatívy Obehové mestá a regióny na posilnenie mestského priemyslu a podporu dohody o čistom priemysle majú projekty v reálnych mestských podmienkach testovať praktické riešenia a prepájať samosprávy s dôrazom na návrat lokálnej výroby, vyššiu odolnosť miest, nové pracovné miesta a riešenia využiteľné v celej Európe. Pokiaľ ide o dekontamináciu a biologickú sanáciu vodného znečistenia, teda znečistenia riek, jazier, podzemných a morských vôd, kde znečistenie ohrozuje zdravie ľudí aj prírodu, v Európe prekračujú bezpečné limity. V mnohých prípadoch preto je cieľom vyvinúť nové spôsoby čistenia vody pomocou organizmov a moderných biotechnológií. V rámci projektov by sa mali riešenia testovať v praxi, lepšie sledovať rizika a samozrejme zapájať verejnosť aj miestne orgány pre zvýšenie účinnosti týchto riešení v praxi. Ospravedlňujem sa, tu som neprepísala. Ide o druhú dvojfázovú výzvu, kde máme dve témy z oblasti potravinových systémov, kde je z dôvodu tlaku na konkurencieschopnosť a zároveň hospodárnosť a udržateľnosť cieľom návrhov vyvíjať a testovať nové technológie a postupy, ktoré pomôžu lepšie využívať pôdu, vodu, hnojivá či energiu bez toho, aby bola poškodená príroda alebo aby sa poškodzovala príroda. Takisto sa budú spájať rôzne aktéry, tak aby riešenia sa dali rýchlejšie zaviesť do praxe v rámci celej Európy. Pokiaľ ide o podporu organického poľnohospodárstva, ktoré má potenciál priniesť farmárom stabilnejšie príjmy a zároveň chrániť prírodu, klímu a riešenia, by návrhy mali prepájať farmárov, výskum a prax, testovať inovácie v teréne, podporovať výmenu skúseností tak, aby sa organické hospodárenie dalo jednoduchšie rozširovať. Tretia dvojfázová výzva je opäť z oblasti inovatívneho riadenia, kde ide o vyvíjanie riešení Earth Intelligence s využitím pozorovaní životného prostredia a najmodernejšej umelej inteligencie pre udržateľnú konkurencieschopnosť. Cieľom tejto témy je využívať satelitné a ďalšie údaje o Zemi spolu s umelou inteligenciou a lepšie rozhodovanie o klíme, počasí, rizikách, prírode či udržateľnom rozvoji. Je potrebné vytvoriť praktické nástroje a služby, ktoré pomôžu aktérom napriek celým spektrom lepšie plánovať, reagovať na hrozby a zvyšovať odolnosť i konkurencieschopnosť. To je všetko, čo sa týka tém. Možno snáď ešte jedna poznámka. Na záver aj z prezentácie vyplynulo, že malé a stredné podniky, prípadne startupy, sú tie subjekty, s ktorými sa počíta a nie len ako overovateľmi na mieste alebo teda priestorom pre pokusy na poli, ale ide o to, že by mali pomôcť zodpovedať otázky, kto vyvinie konkrétny produkt alebo službu, kto bude využívať, vyrábať a predávať
a odpoveď je práve malé a stredné podniky, prípadne startupy. Posudzuje sa predovšetkým schopnosť pretaviť výsledky projektu do praxe. Predpokladám, že tento pohľad z vrchu bol veľmi rýchly a aj keď budete študovať pracovný program alebo pre aktuálne informácie Funding and Tenders portál, budete mať otázky, či už pri čítaní výzvy, pri tvorbe konzorcia alebo pri samotnom písaní žiadosti, môžete sa obrátiť na našu kanceláriu alebo priamo na mňa, pokiaľ sa budú týkať vaše otázky prednesených tém. Som k dispozícii kedykoľvek aj pre súkromnú konzultáciu, tým mám na mysli 1+1 a zodpoviem rada vaše otázky, aj tie najtriviálnejšie a pokúsim sa s vami vyriešiť aj tie najzložitejšie. Ďakujem pekne za pozornosť. Teším sa na spoluprácu.